Nádherná atmosféra plná úprimných emócií bola včera priam hmatateľná na vernisáži výstavy v Turčianskom kultúrnom stredisku, ktorú pripravili výnimočné deti zo špeciálnej materskej školy Sposáčik pri príležitosti 2. apríla Svetového dňa povedomia o autizme. Touto výstavou chceme otvoriť ako keby mesiac apríl, ktorý je celý venovaný povedomiu o autizme. Chceme to celý apríl rozprávať o tom, čo ten autizmus znamená, ako môžeme pomôcť ľuďom, ktorí majú takú výnimočnosť a vlastne sa aj trošku zviditeľniť, ale ukázať aj to, že nechceme iba pýtať o pomoc, ale aj ukázať to, že aké sú výnimočné tie deti, ale aj dospelí. Autormi výtvarných prác boli samotní škôlkári, ktorí tvorili pod vedením skúsenej a mimoriadne láskavej a trpezlivej arteterapeutky. My sme veľmi vďační za tú spoluprácu s Natáškou. Patria jej stredy u nás v škôlke, myslím, že všetci sa na tie stredy tešia. Bola to aj pre mňa výzva, lebo vždycky som robila vlastne so staršími deťmi, teraz to boli škôlkari. Tí pristupujú k tomu inakšie úplnou hrou, takže bolo to aj pre mňa nové. Oni ma veľmi veľa toho naučili, ako pristupovať inakšie k materiálom, k technikám. Na papier vyjadrili deti svoje emócie a kúsok zo svojho uzavretého sveta. Najprv krok za krokom spoznávali ateliér, zoznamovali sa s tvorbou, štecami a samotnými farbami. Potom ako druhým krokom bolo tvorenie s farbou, zoznamenie sa so špinavými rukami. To bolo neznáme predtým. Keď sme už prekročili tento krok, tak práve to vlastne to haptické, že spájanie farby s rukami a dotyk tej farby na tej pokožke. Čiže od tých čistých rúk, od toho, že nesmiem sa zašpiniť, sme preklenuli a vlastne tvorenie prostredníctvom rúk a prostredníctvom tej hmoty, tej farebnosti. Natáška je v tomto nesmierne citlivá, empatická a zároveň sa stále snaží posúvať tie hranice. Má s deťmi nádherný vzťah, o čom svedčí aj to, že keď sa v stredu otvoria niekedy dvere škôlky a Natáška si príde pre decka, tak sa 6 detí za ňou rozbehne a skočí jej do náručia a veľmi sa na ňu tešia. Takže pre nás je to nesmierne obohacujúce a veľmi pekná skúsenosť. Keď sme začínali, keď sme ešte otvárali škôlku, tak bolo to také citeľné, že tie deti ani nechceli nejako sa vyjadrovať výtvarnou technikou, ale vlastne už fungujeme 4. rok a tie diela, ktoré vznikali, tiež sú vyjadrením ich vnútra, tiež sú vyjadrením ich aj to, že sa cítia v pohode, alebo možno, že sú aj trošku nahnevaní a začínajú komunikovať aj verbálne. Úsmevom, dobrou náladou a hrou na gitaru prišiel spestriť škôlkarom ich veľký deň výstavy známy spevák. Jedného dňa mi napísalo jedno švárne dievča, že či by ich prídem podporiť a ja som povedal, že áno, že prečo nie, keďže som tu vlastne z Martina, takže to mám tu naskok. Som rád a hlavne vďačný, že táto organizácia tu robí tieto pekné veci a že pomáha vlastne tejto komunite. Toto ide o druhú spoluprácu, lebo kedysi vlastne bolo to nejaké 2 roky, asi 3 roky dozadu. Ešte vlastne, keď to nebola tá bláznivá korona, tak som im už bol hrať jednu akciu a toto je vlastne v podstate druhá. Ja sa teším, že ani nie po pol roku opäť naša klubovňa ožila krásnymi farebnými prácami. Ja sa veľmi teším, že práve s občianskym združením Sposa Turiec sa nám podarilo nadviazať takú pevnejšiu spoluprácu. Výtvarné práce plné abstraktných tvarov a farieb si môžu návštevníci pozrieť v Turčianskom kultúrnom stredisku do 11. apríla.